Dobre, ako sme včera vraveli, ako vidíte, nám došlo toho viacej, čo sa týka figurov. Tak, kým to my budeme upratovať, poďme si pozrieť, čo nám všetko prišlo. Začneme s Jujutsu Kaisen figurkami, ktoré sme konečne naskladnili, dokonca aj Pop-Up Parade. Potom samozrejme Hatsune Miku figurky nejaké nové nám prišli. Aj z One Pieceu, aj tento nádherný veľký Zoro a táto Super Nami. Potom samozrejme nejaké Bunny Girls, tie nemôžu nikdy chýbať. A aj Delicious in Dungeon, alebo Frieren, alebo aj z Persony 5, alebo z Danganronpa. A nemôže chýbať ani Jojo, Giorno Giovanni. A ako vidíte, máme tu toho ešte o dosť viacej, len to by bolo video na extrémne dlho. A my musíme všetko toto pekne poupratovať. Tak proste príďte, alebo si pozrite náš e-shop questshop.sk. Vidíme sa pri ďalšom videu, to bude zajtra, kedy budeme vyhodnocovať našu súťaž z videa. Tak veľa šťastia všetkým ľuďom, čo sa zapojili. Vidíme sa.